mali dôvod na radosť, basketbalisti Kadeti Kings naopak zrejme smútili. Oba svoje duely totiž nezvládli a s Prešovom dvakrát prehrali. Basketbalové nádeje Kings Bardejov v žltých dresoch si zahrali doma s akademikom Prešov a obe stretnutia po sebe prehrali. Prvé o 23 bodov, 47-70 a druhé vysokým rozdielom o 50 bodov, 39-89. Domáci chlapci v oboch zápasoch vydržali akurát v úvodných 10 minútovkách, ktoré skončili na vlas rovnakým skóre 13-13. No potom už Prešovčania hrali pestrejšie, lepšie kombinovali a najmä pri zakončovaní mali vyššiu úspešnosť streľby. V prvom zápase Čepiga dal 15 bodov a v druhom Loziňák bol autorom 14 bodov. Na prvom mieste oblastného majstrovstva sú juniori z Michaloviec, druhý je Prešov a na treťom mieste sú kadeti Kings Bardejov.